Zdravíme všetky hamburgerové deti. Toto je asi jediný podcast, ktorý poznáte, ktorý neustále mení prostredie a pozadie a stoličky a stoly a techniku. Držíme vás na peti. Takže tentokrát zase iná technická zostava, ale známa osobnostná zostava. A ešte známejší formát, ktorý sme teraz zaviedli. Tretí diel aktualít. Budeme komentovať to, čo sa deje, a momentálne sa toho deje pomerne veľa. Ministerstvo práce aj školstva nás zahltilo novými vesami. Tak čím začneme? Novými nápadmi. Nevieme, či je to predvolebná kampaň pred druhým kolom. Každopádne skvelé správy pre mladých ľudí, lebo dostanú štipendium. Štipendium, potom právo na prvé zamestnanie. Právo na prvú noc za pásom. A čo potom ešte dostanú? To je všetko. Na teraz, ale ešte dievčatá budú mať potom rovnaké mzdy. A tých štipendií je viacej. No ale ono to v zásade vyzerá, ako keby sa rozhodli obložiť mladých ľudí zo všetkých strán sociálnymi balíčkami, aby len náhodou nemali nepríjemný pocit. A to začneme tak chronologicky. Takže prvé čo, keď človek doštuduje strednú školu a rozhodne sa, že nejde do zahraničia, ale ostane na Slovensku, tak sa na neho vzťahuje... Študovať vysokú školu. Áno, študuje vysokú školu, tak sa na neho vzťahuje špeciálne štipendium pre ľudí, ktorí tu ostanú. To dostane nejakých 400 ľudí. S tým, že musia ísť na jeden z XY vybraných odborov. Ty to zase ktoré... to trochu dopletol, nevadí. On si to dokonca 3 štipendia totiž to. Prvé, to už bolo minulý rok, to dostane 400 ľudí, tí, ktorí proste si povedia, že jedeme do zahraničia, my zachránime Slovensko, tak 400 takýmto maturantom dajú štipendium 9000 eur to dokopy. 300 eur mesačne. Okay. Potom boli nejaké, potom bolo štipendium pre 450 mladých ľudí, ktorí majú nejaké sociálne znevýhodnenie, majú nejakú horšiu situáciu. Okay. A tento rok zaviedli to, čo ty si hovoril, tak čo je teraz asi novinka? Aha, tak, nevedel, že ďalšie dve existujú, ale teraz sa zavádza, že ak pôjdete zo strednej školy študovať na jeden z XY žiaducich odborov, tak dostanete mesačne okolo nejakých 400 eur, to vychádza, celkovo tuším 16 000 eur je ten balík až do bakalára, plus minus do bakalára. A tam sú také veci, ja som si to prečítal, že ty akože keď dokončíš prvý ročník, tak dostaneš kešovicu 1000 eur na roku. Keď dokončíš druhý ročník, dostaneš... Hej, no ono to není, že každý mesiac... Áno, je to aj každý mesiac, je to nejaké 300 každý mesiac a potom tam máš takéto keby nárazové bonusy, to úplne vymýšľali nejakí odborníci na behaviorálnu ekonomiu, ktorí študovali ako... Zahraničí. Tu je na zahraničných vysokých školách, ktorí študovali ako postrčiť ľudí, aby teda dostávali super výsledky. No ale pointa je, že keď dokončíš tretí ročník, tak dajú 5 litrov do ruky. Tak za starých čas a mojich čas by som s 5000 eurami vyžil celé vysokoškolské štúdium. Ale než to akože, než si z toho začneme robiť totálnu srandu, alebo nezačneme? Už sme začali. Tak ešte si povedzme to absolventský bonus, nie, právo na prvé zamestnanie, tak sa to doslova volá. Toto bolo teda, že keď idete študovať a študujete, aby ste teda sa mali dobre. Vyštudoval si, máš prvý cash. A ešte počas školy máš vlastne zadarmo školu. To sa o teba tak staráme, ťa trošku ešte mydlíme, hej. Ale tak s tým sa ráta. No, tak, ale to sa patrí. Tak, nie všade, hej. Vo veľa krajinách to nie je. No a teraz, keď dokončíš školu, tak aby si si aj tú prácu našiel, keď si už toľko študoval a toľko dostával peňazí, tak vlastne máš nárok na teda to prvé zamestnanie. Čo inými slovami oni... alebo čo znamená, že ti dajú 8 000 eur? No počkaj, nie tebe, hej. Dajú zamestnávateľovi. Hej, teraz ty neviem, No, čiže pointa je taká, že prvých 6 mesiacov musíš byť 2 mesiace na úrade práce, si musíš odkrútiť. Čo je asi už bizar, že 2 mesiace to, keď doštuduješ vysokú školu, tak... Tak akože, keď vytriezveš, tak to sú 2 mesiace. Ale 2 mesiace musíš byť na úrade práce, potom nastúpiť do roboty. Pol roka zamestnávateľovi uhradzajú, dokopy to vychádza tých 9000 eur, hej? Čiže 1300 eur mesačne ti dajú na cenu práce, 90% ceny práce, tuším, 95, preplatia. To myslím, bol, hej. 95, čiže to vychádza skoro 1000 eur hrubá mzda, hej? Skoro 1000 eur hrubá mzda a ešte musíš tam pol roka potom zostať. Čiže vlastne ty z toho nemáš nič okrem výplaty, ale ako keby zamestnávateľ má preplatených pol roka tvojej roboty takmer úplne. Nie. Takže vlastne stala sa taká vec, že ty ako absolvent si nosíš kapitálovej hodnoty tejto dotácie pre všetky potenciálnych... Ty si taká kráčajúca dividendová akcia.
Tady padají peněze, no ale jako prvá bizarnost je s tímto, že se to robí jako v čase, kdy je nezaměstnanost stále, nevím, 5%, pod 5%. A hlavně při vysokoškolách, jakože extrémně nízká, je tam prostě všetci, co vyšli do vysokou školu, tak mají tu pečiatku na čele, že teda jsou schopní se něco naučit a něco urobit a ty si fakt najdu prácu poměrně rychle. Okay. A to ale absolventovala i v středních školách, se nemýlím, ne? To je ta druhá věc, těch 9000, podle mě je pro středoškola. No, podle mě nevím. Víš, my o tom moc nevieme, ale to nevadí. No vymysleli to prečerom. Áno, však, lebo to bolo tak narýchlo. To ospravedlňuje. Pán budúci, teda kandidát na prezidenta, sa tam hrozne rukami rozhazoval, že tí mladí ľudia iba Instagram si čekujú, Twitter pozerajú, hej, TikToky. Twitter vlastne nie, to pozeráme my, analytici. Ale TikToky pozerajú a nechce sa im robiť, takže toto vymysleli. Takže dajú peniaze za to, aby konečne začali robiť. No ale proste bizár platiť... preplácať mladých ľudí na trhu práce, kde je ako dosť veľký nedostatok zamestnancov. Hmm. Vlastne 50% vlastne ti preplatia. Lebo keď je to bolo pol roka. No hej, akože z toho roka. Tak to je drsné, no. Ale a pri tých študentoch... No ja ti poviem, čo tam je problém. No, povedz. Tam je problém to, že ministerstvo nevie zaručiť, že tí ľudia, ktorí tie štipendia nakoniec dostanú, že to sú ľudia, ktorí by si inak nevybrali tie odbory, ktoré oni chcú podporiť. Inými slovami, už dnes študuje množstvo ľudí za tých lekárov, aj učiteľov a čo všetko možné. A môže sa jednoducho stať, a to sa podľa mňa aj stane, že iba tí ľudia, ktorí by sa tam aj tak prihlásili, tak sa prihlásia o štipendium a ho dostanú. Takže ten marginálny efekt, tá dodatočná zmena bude prakticky nulová. A potom nič nezaručuje, že keď to doštudujú tú vysokú školu, či to je naozaj ostanú a nepôjdu pracovať niekde do zahraničia. Ach, tam nedostali nejaké podmienky? Nedostali. Určite nedostali. Ale to je ako zase je to ten príklad, že to sú ako žiadané obory, hej? Mm. A čiže ako šanca, že ten človek nebude rozumne zarábať potom, keď to absolvuje, je pomerne nízka. Čiže to je také, akože, taká prekleňovacia dávka, lebo tu sa predpokladá, že toto budú relatívne dobre zarábajúci ľudia, lebo študujú nedostatkový odbor, ale aj tak im dáme nejaké peniaze, aby ho išli študovať. A je to, že zdôrazňujem, a dáme im najprv zadarmo vzdelanie, hej, že to treba... Zadarmo vzdelanie a treba... ešte peniaze, aby išli robiť to, na čom ešte dobre zarobia. Čiže ako systémovo je to riadny bizár, že platíme niekomu za to, aby išiel študovať niečo, čo sa oplatí. A potom, keď doštuduje, tak mu ešte dáme 8 tisíc. A ešte potom, ako môžete... To podľa môže aj lekári poďme dostať, že kto je zamestnanec, keď si absolvent, prečo by to nemohol? Neviem úplne, ako to, či sa to tohto prečo? Týka. Prečo by on už aj na školách. A neviem, či to bolo úplne na lekárov cieľené. Ale pointa je, že akože môže sa to stať. Chápem, môže sa to stať. A je to proste, je to z tohto hľadiska bizár. Pričom ako, čo by bolo lepším riešením? Školné a no. Dávam ti nahrávku. Tak prvom je školné, lebo tým, že to vzdelávanie je zadarmo, tak študenti to častokrát berú nie ako nejakú investíciu do svojej budúcnosti, ale ako spotrebu, idem si užiť študentský život. A získať ten najjednoduchší papier, aký sa získa, nejaký titul. Takže už toto akoby ovplyvňuje motivácie, alebo nesprávne nastavuje motivácie tých ľudí, že neberú to ako investíciu do niečoho, čo ja teraz, vďaka čomu budem sa mať v budúcnosti lepšie. No a tá druhá stránka sú zase tie samotné školy. Že my ich dneska financujeme bez ohľadu na to, akú kvalitu dodajú, hej? Aký sú kvalitní tých absolventí, či ich niečo naučia. A jednoducho stačí, keď tam absolvujú tých 5 rokov. Uplatíme absolventov, aby išli na tú školu, ktorá je... A škola vlastne sa oplatí akoby minimalizovať tú nejakú kvalitu vzdelávania a náročnosť, ale len nabrať maximálny počet žiakov. Lebo... A ty si teraz trošku zluftoval tú moju nároku, lebo chcel som počuť tak to je akože taký filozoficky pekný cieľ, ale to, akože v rámci verejnej policie sa ťažko môžeme baviť, že by tu niekoho napadlo, že študenti si budú predávať podiel na svojej budúcnosti a takto financovať. Ako v Amerike sa to deje? Akože napadlo, ty si to šíril túto myšlienku, áno, a napadla akože úplne mimo úrodné pole. Ako podľa mňa, pokiaľ nemáš to školné, tak ako ťažko to vznikne. V momente, ak by si mal školné, samozrejme, tak akože samozrejme nejaký, ja neviem, železiarne Podbrezová potrebujú metalurga, tak ja si myslím, že akože by vedeli rýchlo prísť nejakou, no nemusí sa to volať income share agreement, môže to byť nejaká dotačná schéma pre absolventov, že, alebo pre študentov, že budeš tu 3 roky ti zaplatím to školné, ale potom u mňa to budeš prezveš. Makať. To zase mi nepríde také nepredstaviteľné. Vlastne taký cechovský systém, ako existuje. Hej, na úrovni vysokých škôl, alebo kľudne aj stredných. Ale hovorím, že tu si nevieme predstaviť ani, že by sa tam zaviedlo niečo. Ale my sme uvažovali na tým, že je to platené z eurofondov, či z plánu obnovy, či nie, či na čo sme prišli. Niekto v kancelárii povedal, že na to našli peniaze na ministerstve. Ale to je na to právo na prvé zamestnanie. To našli na ministerstve, lebo my sme si vlastne tak hovorili, že ak je to z eurofondov alebo z plánu obnovy, vlastne to nie je také zlé, lebo to je taký čistý spôsob, ako tie peniaze zadarmo vyčerpať,
žiadne zložité schémy, v zmysle tuto musíš robiť projektíky a neviem čo. Žiadne percenta bokom. Budovať tu nejaké lavičky a chodníky v stromoch, bez stromov a podobné. Toto proste pretokový ohrievač, prídu peniaze z Bruselu, na tuto ich vrtulníkom rozhodíme, ľudia minte ich, ľudia v tomto prípade mladí ľudia. Krásna, čistá robota, peniaze pretiekli, nikoho to nič nestalo navyše a super. No ale toto je tá sranda na tejto novej zápale politik, že ono v skutočnosti tam nie je ani tak veľa peniazy. Že ono to je vlastne ako taký prístup, že marketingové oddelenie sa naje strany Hlasu a Smer a zároveň rozpočet dostane celý. Lebo to na to sú jednotky miliónov, dokopy keď to zrátaš, sú jednotky miliónov, nízke desiatky. Ani nízke desiatky. Ja som to rátal, že to sú nejaké 3 milióny jedno, 2 milióny druhé, 3 milióny ďalšie. A v zásade sa počíta s tým, že to bude že to dostanú tie peniaze nejakých 2000 ľudí dokopy, 2500 možno. Že. Takže my tu vlastne zabíjame minuty, ale v princípe sa bavíme o akože opatrení, ktoré je skôr takou raritkou a o ktorom sa bude veľa hovoriť a veľa písať a návody budú. Ale poďme to akože zaujímavý nový fenomén, že vlastne sa takto robia tie sociálne balíčky vlastne iba pre tlačovky, iba pre médiá. Lebo potom už nikto si nebude zistila tam nejaký volič na severe Slovenska, že koľko ľudí dostalo túto štipendium alebo koľko ľudí si hypotéku dalo preplatiť. To ty povedz. To je vlastne ďalšia čerstvá informácia, ano. Že tá slávna dotácia hypoték, ktorú aj my sme naivne používali ako príklad toho, že ako idú flákať peniaze, zatiaľ, vlastne platí od januára, ak sa si dobre pamätám, zatiaľ bolo využitých 270 000 eur. Hej? Čo sú lepo. 4 hypotéky alebo koľko. Čiže ľudia ako vôbec o to nemajú záujem, asi z nejakých byrokratických dôvodov sa to neoplatí. Napriek tomu veľké halo bolo okolo, ideme proste... No, ideme, ale my sme naleteli, my analytici sme naleteli. My sami sme naleteli. A to je proste, ako hovorím, úplne nový geniálny spôsob robenia sociálnych balíčkov, že vlastne ty robíš iba také potierkinovské dediny. Také... Je to také koleso šťastie, že proste zatočíš, tuto 100 študentom niečo ide, tuto 50 ľuďom z hypotéku. Ale vlastne áno, lebo to sú vlastne výhry, kde akýby, každý sa vidí, že on tam bude, že to má pravdepodobnosť, ale... Ale niečo im tam vidí. Tak predsa len tí politici sú inovatívni a prichádzajú s novými... Tak, keď im sú peniaze, tak iba rozdávajú... Nevyhrávajú voľby tých posledných 20 rokov len tak pre nič za nič. Ako svoju robotu vedia robiť, akurát máme inú predstavu, že čo je ich robota. No dobre. Čo máme ďalšiu tému? Ideme na to? Ideme na to. Tak začne. Zase ja. No tak Európska únia pripravila, už aj schválená smernica o rodovom odmeňovaní, gender odmeňovanie. A to vlastne hovorí o tom, že podnikatelia, ktorí zamestnávajú viac ako 100 zamestnancov, budú musieť začať robiť komplexné reporty. Pamätáš si, čo tam všetko budú musieť? Plus minus si pamätám. Je to ako brutálna byrokracia. Všetci, čo majú viac ako 100 zamestnancov, musia, tuším, štvrťročne. Nie, to. No počkaj, veľmi pravidelne. Pravidelne, ale nie je to štvrťročne. Nie je to niekoľkokrát za rok? Tí, čo majú viac ako 100, to musia, myslím, že raz za 3 roky. A tí, čo majú viac ako 250, to musia každý rok. Aha, OK, tak už... Ale potom štvrtka je tam niečo iné. Hrá tam nejaké... Každopádne. Ale proste, keď máš viac ako 100 zamestnancov, čo má akože veľa firiem, aj akože menších slovenských, ktoré akože si viem predstaviť nejakého zamestnávateľa na severe Slovenska, a teraz budeme musieť začať robiť komplexné reporty, kde bude? Bude vlastne ukazovať ako keby štatistiku odmeňovania mužov a žien vo firme a v prípade, že tam sú nejaké odchýlky, že muži inak, ženy inak majú financí, tak to budú musieť zdôvodniť. Stačí 5%. 5% na odchýlka, tak ju budú musieť zdôvodniť. A ak to zdôvodnenie nebude ako sa niekomu pozdávať, neviem vlastne, kde sa to bude reportovať. Budú nejaké špeciálne úrady, reportovacie, nejaké monitorovacie úrady. Niečo si vymyslia. Tak vlastne najskôr budú musieť zjednať nápravu a keď ju dostatočne nezjednajú, tak ako nejaké pokuty, sankcie a rany obuškom. Dokonca sú to také veci, že sa keby mení to, na kom je bremeno dokazovania. Že teraz budú musieť tí zamestnávateľia oni dokazovať, že nediskriminovali, keď sa tam objaví tento rozdiel 5%. Toto je zásadná zmena. Že ako tá pointa nediskriminácie je tam ako dlhodobo. Hej. To je proste súčasť nášho právneho poriadku a tak to je. Ale vždy to bola akože iniciatíva, že tu ma diskriminujú, pozrite sa na to. Teraz vlastne sám podnikateľ si bude musieť vyrábať dôkazy proti sebe, a investovať vlastne do tej výroby tých dôkazov.
Pričom jako je velmi otázné, či dokáže si obhájit jako ekonomicky relevantné rozdíly. To je jakoby velmi náročná věc, co tak řeší a speciální právníci, kteří mají vyšedovanou ekonomii, aby věděli takéto věci zhodnotit a teraz toto budou muset řešit na Slovensku různí sudcovia alebo nějaký inšpektory. Ale čo ešte zaujímavé, že v tých reportoch budú musieť robiť také bizarnosti, že oni budú musieť popísať, aký majú mechanizmus odmeňovania zamestnancov v ich firme, a majú to proste nejak objektívne popísať, že ako to majú nastavené, a budú musieť vysvetliť alebo dať informáciu zamestnancom, čo musia urobiť, aby sa im zvýšila mzda, aby mohli očakávať, že budú viacej zarábať. Že to sú aké... Hej. Ale že to budú musieť normálne akéby nejak... inštitucionalizovať, nejak proste akože presne popísať. Že máš právo naraz z mzdy, nie, bohom dané. Že ty máš právo vedieť, čo keď urobíš, tak ti zvýši sa mzda. Že čo akože splníš. Že to sú akéby fakt bizárne veci, že keď je nejaká malá firma, kde tá šéf rozhoduje podľa toho, že podľa pocitu, že tak ty robíš dobre, vidím po tebe prácu. Tá nemusí byť malá firma, akože ty máš ako jasný, ako malá dostom. Keď je to pasová výroba, tak vyrobíš 10 odliadkov a 15 odliadkov, tak rozdiel je jasný. Ale keď je to akože kancelársky korporát, tak je to celé o tom manažerovi, aby cítil, že kdo robí lepšie, viac, kvalitnejšie a kdo nie. A to sa nedá akože nejakým spôsobom dať do tabuliek, že tak ty si vyplnil 20 buniek v Exceli a ty si vyplnil 21, tak ty budeš mať väčší plát. Akože tam musí byť značná miera subjektivity. A teraz ako EU sa to snaží natlačiť do nejakého chlievika. Aby mal to zamestnanie správo, hovorím, kto to urobí, tak sa mu zvýšim dá. Ale podľa mňa akože aj nejaká... firma, ktorá je výrobná a má pasovú výrobu, tak tiež má množstvo zamestnancov, ktorí sú v tých kanceláriách, kde sa to nedá presne. Že to sa akoby týka každého v zásade. Ale nebudeme si úplne vyčerpávať túto tému gender pay gapu, lebo k tomu budeme mať celé podujatie, a teraz mi povedať, 17. že? Ano, 17.4. v rámci ekonomických rečí, takže to je streda, klasicky v Café Scherz v Bratislave, tak už sa môžete nachystať. Ja neviem, či prezradíme vlastne tvoju pointu, tvoje argumentácie, ktorú máš aj v chystanom paperi, alebo si ju necháme ju do budúcna. Ani som nevedal, že chystám paper, ale... Tak máš nejaký text. Áno, nejaký text. Som ti ho komentoval, takže ak si... Áno, to už je publikované, myslím, že v denníku nie, si môžete prečítať. Áno, takže odkážeme, dáme do také. Môžem prezradiť pointu, pointa je materstvo. Hej, pointa je materstvo, pointa je biologické, ženy zarábajú menej, pretože majú proste výpadok v kariére. Čo ako zamestnávateľ neovplyvní. Môžeme sa baviť o tom, či to ovplyvní sociálny systém, štát, kultúra, neviem čo, dostupné škôlky, ale jednoducho zamestnávateľ nevie ovplyvniť ten výpadok ženy z pracovného procesu. Kariérny výpadok, ktorý jednoducho zníži ten, zrazí ten jej cash flow. On iba poslal správu, ktorý jednoducho reflektuje to, že situácia objektívna na trhu práce je taká, že žena presne ako povieš, ktorá má dieťa, tak potom má výpadok, vyberá si neskôr nejaké flexibilnejšie práce, kde môže chodiť s dieťaťom na penku a jednoducho toto spôsobuje, že neskôr v kariére, počas kariéry zarába menej. Tak, čo máme ešte ďalšie? To je všetko? To je všetko, počkaj, 19 minút, výborne. Myslím, výborne. Že stačí, 20 minút. Stačí, konečne sa časov vliezame do nejakých rozumnejších formátov, lepšie sa to potom striha. Nemusíme prepínať foťák. No a hlavne dáte vedieť, či sa páčil znova tento formát. Dáte nám to vedieť nie úsne, ale lajkami, srdiečkami a hlavne viewsami, aby sme videli nejaké čísla. Či to má celé zmysel. Pošlite svojej feministické kamarátke. A kamarátovi prípadne. Každopádne, koniec vtipkov. Dobre. Učíme sa, vidíme sa možno aj naživo v tú stredu o 2 týždne, o 3, 2 týždne. 3. Po voľbách. Neviem, kedy to zostriham. Takže 17. A medzi tým, čau.